Dobrý deň ľudia, ja som Ager a vítam vás u ďalšieho tutoriálu a dneska to bude z tutoriálu ako si stiahnuť Don't Starve Toket Hair, či ako to je, no tak nejak. OK, v popise videa máte link, toto si stiahnete, dáte toto modré, my si dáme minimalizovať, potom sa vám stiahne táto knižka, alebo knižnice, alebo knižky, to je jedno. Otvoríte si túto zložku, dáte bin a tu, počkajte chvíľku. OK ľudia, som späť, takže takže tento program Don't Starve Steam.exe, tento, si tak proste dáme pravým na ňo, klikneme a dáme tam vytvoriť zástupcu. Ja to už mám a vám tam bude vypisovať, že niečo inšie ako mne. Vy tam dáte vytvoriť zástupcu a po česky je to vytvoriť zástupce. Takže potom budete mať na ploche túto vec. Otvoríte si ju, ten Don't Starve Toket Hair, či jak je to. Načíta sa nám to, už je tam loading. Keď sa to načíta, budem, OK, sme tu. Takže, čakajte, ja si zvuky dám troška, tak menej, by to nežalo tak. OK, čakajte. Nie som tu. OK. Dáme to. Dáme play online. A dáme host server. To si pomenujeme ako chceme, nie je to jedno. Tu si môžeme dať aké chceme heslo a dáme na server a dáme create server. To sa nám bude načítavať. OK, sme v hre, tu si vyberieme ako chceme postavu. Tak my si dáme napríklad tohto robota. OK, a to sme sa spawnili a vidíte, že to beží. Úplne to ide. Poďme sem. Je nás to portne. Super, tu. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A keď chcete ďalšie tutoriály alebo ďalšie nejaké videjka, tak nezabudnite dať odber. Ja sa s vami lúčim a čaute. Dobrý deň ľudia, ja som Ager a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska je to z tutoriálu, ako si stiahnuť hru s názvom Don't Starve Toket Hair, alebo niečo také. Počte. OK, takže pôjdeme na túto stránku. Dáme túto modré. A vám sa to stiahne, vám sa stiahne toto. Potom si to dáte na plochu. Prepáčte, ale niečo som spravil. OK, som tu. Budete tu mať túto knižku alebo knižky, či čo to je, a otvoríte si to. Dáte Don't Starve, proste túto zložku. Otvoríte si ju, dáte bin. Dáte toto presne, toto. Don't Starve Steam.exe. Dáte si to na plochu. dáte
počkajte, proste vy tam dáte vytvoriť zástupcu a ja to tam už nemám, ale vy to tam budete mať, alebo ja to tam nemám a vy to tam budete mať. No, takže potom tam budete mať toto. Prepáčte, ja som sa pomýlil. Dáte tu pravým a tu dáte vytvoriť zástupcu. Ja tu nemám vytvoriť zástupcu, lebo ja to mám po anglicky. A vy tam budete mať vytvoriť zástupcu. A vy dáte vytvoriť zástupcu. A potom si to dáte na plochu. A potom na ploche budete mať toto. Otvoríte si to, dáte spustiť. OK, sme v hre. Dáte play online. Dáte host server. A dáte... počkaj, tu si dáte meno, aké chcete, toho serveru. A tu dáte heslo napríklad, tu ho opakujete to heslo. Nastavíte, koľko hráčov chcete. Tu dáte PvP, alebo áno, alebo nie. Tu dáte World, tu nastavujete nastavenia sveta. Takže dáte new server a dáte create server. OK, keď sa mi to načítať, tak sa k vám vrátim. OK, už sme tu. Tu máme postavy, akú chceme, akú postavu chceme. Ja zdám napríklad tohto, tento je pekný. Napríklad, je to jedno. Dáme napríklad random. Nie, to je jedno, toto bude napríklad tento. OK, a vidíte, že to ide. Napríklad zoberieme si toto. Toto. Vidíte, že to funguje, no to ide. Takže aj mapa je tu, všetko. Úplne všetko, no. A dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Keď chcete ďalší tutoriál alebo ďalšie videá, tak nezabudnite dať odber. Ja sa s vami lúčim a čaute.